Takže ahojte, volám sa Marek Lacko a mám 23 rokov, aj keď nevyzerám. A pochádzam z Košíc a som šťastný, že som sa konečne dostal do československej Superstar. Marek skutečne nevypadá na 23, ale za to dosť výrazne vypadá na Vietnamce. To by nebylo neobvyklé, kdyby Marek nebyl poslední, kdo se o svém původu dozvěděl. Takže ja som do 7 rokov, to som bol druhák na základnej škole, si myslel, že som normálny Slovák, len sa mi stále niekto smial, že ju poňať, Číňan a to, tak som si myslel, že som postihnutý, že prečo mám šikmé oči. A mne to hovoril, že som si naťahoval, keď som bol malý, tak asi preto. A vlastne v tom druhom ročníku mi povedala nevlastného otca sestra, že ty nie si Slovák, ty si Vietnamec, a vtedy som vlastne pochopil, že asi na to niečo bude. Ako ja som to veľmi nechápal, tak som pozeral tie filmy s Jackie Chanom a tak. A prišlo mi to také, že sa aj trošku podobám. Keď som mal nejakých 17, 16, 18 rokov, tak si ma všimla jedna agentúra. Vtedy som urobil nejaké amatérske fotky ako book a mal som to niekde zverejnené a bol som na predaj. Z toho zoznamu, ktorý som mal, tak mi vybrali skupinu IMT Smile, ktorá pochádza z Prešova, pesničku Nedá sa ujsť, ktorú spievam veľmi rád a spievam ju stále. Tak dúfam, že sa vám bude páčiť moje prevedenie tejto pesničky a dúfam, že mi pošlete hlasy a podporíte ma. Pieseň Nedá sa ujsť od slovenskej kapely IMT Smile zaspieva Marek Lacko. Človek povedz, na čo sú ti nohy, keď nemôžeš ujsť pred svetom, ktorý ťa núti obchať si prsty do úst. Nedá sa ujsť pred svetom, neutečieš. Nedá sa ujsť a ty neutečieš. Nedá sa ujsť pred svetom, ty aj ty sám. Nedá sa ujsť pred sebou samým dneska. Dneska ove človek, ty si zvlášť. Zima sa ďalebo nás, darmo sa skrývaš do tak. Veci ťa stále genáj. Nedá sa ujť pred svetom, neutekieš. Nedá sa ujť a ty neutekieš. Nedá sa ujť. Velice si mě nepřesvědčil, trošku ti unikaly někam tóny, možná směrem Asie. Měl trošku hledat, myslím si, že bys měl pracovat na zpěvu, možná se tomu věnovat i víc, než třeba zrovna teďko posluchačům, i když jsi to užíval, ale přece jenom ty tóny jsou hodně důležitý a byl jsi jako často vedle. Ale jinak tvůj projekt se mi líbil. Děkuji. No, problém je to, že pre teba odspieval Chodúr. No, to je to. A totiž to...
Ja som sa celú dobu nemohol odstaviť pocitu, že počúvam amatérskeho speváka po ňom. Marta má absolútnu pravdu. A v podstate mám dojem, že si nepochopil ani podstatu tejto pesničky. Neušiel som. Ale ja tú písničku neznám, takže neviem, jestli si pochopil její podstatu, ale ty falešný tóny jsem slyšel taky, to je prostě pravda. Ty seš veselý kluk, já vím, jak jsme si užili legraci při dlouhý cestě, jak jsme tam hádali pěkně, veď. Ale doufám, že ta tvoje temná perioda životní, kdy jsi byl na prodej, teda už skončila, a že teď budeš prodávat svůj zpěv. Ale než ho budeš prodávat, tak přeci jenom musíš na té intonaci zapracovat, jinak to bude jenom zadrobný a to je špatný. Jako. Jasno. Makat, kamaráde. Ja musím povedať, že by bola veľká škoda, keby si nepredviedol toho, čo v tebe je. A ja verím, že v tebe niečo je. Ale zatiaľ bez kryšenia ide hlboko. Ďakujem. Marek ľahšie spieval. A spieval. No ako sa teraz cítiš? Čo? Ušlo to. No, ušlo to. Ušlo to. To znimo. Tak sme pochopili význam pesničky, lebo dá sa uvidíť. No, ale Dara predostrala istú známku nádeje. Tak cíti, že tam niečo asi je. Však, všetci to cítime. Ja ti prepáč, že teraz tak veľmi hapticky hladkám chrbát, ale mám pocit, sa to povedať, že ti hladkám chodúr. Chrbát, lebo mám dojem, že to nie je jednoduché tu stáť a vypočuť si takúto kritiku, ale na tvoju obhajobu by som chcela povedať, že pre nás Slovákov Marek nie je až taký neznámy, ty si bol v prvej Superstar. No. Neprešiel si, myslím si, že ani pred hlavnú porotu, bol si v druhej Superstar, tam si sa dostal kam? Tiež nikam. Nikam. To znamená, že teraz si sa jednoducho veľmi, veľmi posunul a veľmi na sebe zapracoval. To znamená, že tento chlapec vie na sebe pracovať a vie sa zlepšovať a to je veľká vec. No vieš, to je, myslím si, že obdivuhodné, lebo narodiť sa s talentom, príď a postúpiť a možno potom na sebe nepracovať, to nie je až taká veľká vec. Ty máš pravdu. Však, ja určite neviem to väčšie. Pretávaj sa so mnou, koľko sa dá. A ty inak kde sa venuješ moderovaniu, nie? No, venujem sa moderovaniu. A kde? V Rádiu KIS v Košiciach. Aha. A tam robíš asi, nemôžem úplne všetky rádia, ktorý moderuješ, ale iba tak, že či robíš ráno, večer? No, robím teraz väčšinou od 5. do 10. večera. Uh-huh. Po obede. Dobre, a keď ťa napríklad niečo rozhodí, vieš rozprávať? Tam musíš hrať divadlo, vieš, aj keď je zlá nálada, tak stále musíš prísť a zlúť. No, porozprávaj mi ešte trošku o moderovaní v rádiu, ne? Ako to je? Tak ja dúfam, že sa nás dostane na takú úroveň, ako som ja. Je to dosť možné. Krás. Je to dosť možné, možno raz budeme spolu moderovať. Ja mám zatiaľ túto Leoša a vedľa seba mám Mareka. Marek Lacko, verí, že aj vy veríte v tú nádej, ktorú v sebe nesie, že to môže byť aj lepšie. Dnes to bolo prvé kolo naživo a myslím si, že tie ďalšie môžu ponúknuť ešte oveľa, oveľa viac. Však? Tak, dobre. SMS-čuje sa takým spôsobom, že posielate správu v páre Star Medzera číslo 8, práve v prípade Mareka Lacka na číslo 906 0613. Toto je on a vy mu tlieskate. Počkej. Ešte ostaneme chvíľku spolu, pretože spoločne by sme sa mohli tešiť na vystúpenie ďalšieho speváka, ktorého nerada skloňujem, preto poviem, že prichádza Ben Kristoval.